Moje meno je Dušan Masaryk a som konateľom spoločnosti EnoMas. Firma vznikla v roku 1992 ako rodinný podnik a má teda viac ako 25-ročnú históriu. Prevádzkujeme tri predajne, Holíč, Skalica, Beli. Myslím, že náš slogán Máme všetko, čo potrebujete, nás plne vystihuje. Predajne sa vyznačujú veľmi širokým sortimentom. Máme viac ako 30 000 položiek skladom od voda, kúrenie, plyn, elektro, krbové, kúpeľňové štúdio, železiarstvo a náradie. Naša hlavná činnosť je malo veľkoobchodný predaj firmám a koncovým zákazníkom. Naším cieľom je dodávať zákazníkom kvalitné produkty s dobrými službami a hlavne s odborným poradenstvom. Tešíme sa na vašu návštevu.